si mal kúpiť tú bezdomovecku, to má ľahšie otváranie. Pri dnešnom špeciálnom rusko-boxovom videjku. A čože chúči, vedú sami. To je dobré. Vianoce, Vianoce, roku praje vám. Šťastné a veselé roko je ten pán. Lopci, pri poslednej japonskej ochutnávke som sa vás pýtal, aký box chcete ďalší, odhlasovali ste si ruský. Preto som objednal jednak túto nádobu, originál nádobu, ručne vykraftenú od typky. Prečo je taká mokrá? Čo z nej kvapka? Ručne vykraftenú od typky z Ruska, je to originál držiak na vodku. A do toho som objednal tento fajnovúčky ruský box, cena poštovné. Kus drahšie to bol, iný som nenašiel. Je to box, kde by mali byť jednak nejaké ruské fajnovice, druhák aj nejaké ruské veci, nejaké ruské proste srandy, nejaké ruské hračky, alebo ja neviem, mám to už pol roka doma. Konečne nasnežilo, konečne je čas natočiť takýto fajný ruský box. Poďme na to, my Russian box sa volá. Box is with the Russian soul, s ruskou dušou u teba doma. Poďme na to. Vaniny, papirus, hneď prvé, Russian Tea Party, je tam voláka babuška. Vidíš, ku nám bude smeriť alkohol. Pohľadnica, keby chcela komu poslať pozdravy z Ruska. Nejaká ruská kultúra, kultúra, ruská kultúra. Kopec anglického textu, ale kde je azbuka, kde je azbuka? No, čo tu máme? Prvá vec, takýto krásny, ručne vyšívaný obrúsok s matrioškou, kde môžeš držiť ďalšiu fľašu. Proste obrúsek, pekný obrúsek, ruský, pekný, ručne vyšívaný obrúsek. No, však točíme tu. Ďalej tu máme voľakú veľkú krabicu, veľkú krabicu, veľkú krabicu, veľkú krabicu, veľkú krabicu, veľkú krabicu, veľkú krabicu. Kde máme, čo to tam on... Tam je nejaká keramika. Oh, divaj sa na čajíčok s rumom. Aj pod šálkou niekto, akože ja som čakal nejaké jedlo. Dobre, nie? Ti pukla žilka vo kôzimi. To lebo som nespal. Treba otestovať. Cheers! Toto modré výber. Ďalej tu máme, sem schovávaš popol od tvojej babušky. Nevyzerá to tak, jak tá urna? Je to prosím pekne nejaký čaj, ktorý otvoríš takto, že... Čaj neviem, jak to zrobíme. Zalej si vodkou. Kaž? Fuj. Akože vonia pekne, ale vonia skôr jak nejaký parfém ako čaj. Čaj? Otestujeme doma. Ale tu máme... Čokoládku. To čokoládka? Nie, malú perníček to vyzerá. Bo za také peniaze som čakal toho Váciaku, úprimne. Koľko to stalo? Nejak 100. Preboha. Tak to bude zlata tehla. Ja som to zlomil. Nie, a keď to balí aký idioti? Nezlomil, to je možno taký meký. Meký? Bo ja to nerozbalím. Daj to sem. No zvedavý som, čo si vymyslíš, keď tam veľká zapátka cesta. Ty si to zvládla? Kozy! No, no, zvládol som to otvoriť nakoniec, zvládol som to. Je to ruský medovník, pôvodom originál z rozprávky Mrazík, Ivanka a Nastienka. Daj koštovku. Počkaj, tak útna ne. Aj s tým sklom. Mamka robí lepší. Moja nie, ukáž. Povedz ty, kto? Mamka robí lepší. No, akože dobre, ale... Taká suchotina. Je celé. Posledné dve veci, čo tu máme. To bude matrioška, ne? Mám. Čo to môže byť? Boha, to boli jak idioti, ti hovorím, fakt. To bude nejaký džem. Ó, oh, fakt. Je tam, že Russian Forest. Ruský les, nie? Už to ide vôrod, normálne. No. To je pečený čaj, nie? Či čo to je? Pečený čaj? Tam sú šišôčky. Čo to je? Šišôčky tam sú. Varenie is... Sos nových šišek.
Ochutnáme proste. Ale to nemáš podľa mňa jesť. Čo s tým robiť? Takže ja neviem, dať si to do čaju alebo do reči si to strčiť. Neviem, podľa mňa to je také dochucovadlo. To je džemík. Fuj do piť. Vonia to jak dobrý džemík, počkaj, dáme. Vonia jak smola zo stromu. Dáme koš. To by ti nechutilo. Toto je čistá chuť prírody. Toto je, aké by som lízal stromy. A je to sladké či slané, či aké to je? Sladučké, aké by som lízal stromy, ti hovorím. Čakaj, ale stromy sú to... Šišky sú tam, normálne toto je... Konečne, aká dobrá vestom, to sa vám... Tu by som si aj močil ten medovník normálne do tohto, také... Chutné. Ja to nie, počkaj, vieš, ja len tak... Neviem, to nemožem, že to je zle. Neviem to zle, ale je to také, jak stromy. Chuť ruských lesov, výborné, toto je dobré. No, jak ihličie s cukrom proste. Ihličie s cukrom. A na záver tu máme... No, teraz buď mudrý. Keksíky. Keksíky. Čo tam klíču? Makovka. Nie, maľuťka. No to čo znamená? Neviem. No, ruské, jak máme my také čokovence, tak Rusi majú takéto. Tak sonikové prstence. Akože... Slané či sladké? Japonské boxy sú 5-krát vlastnejšie a 10-krát lepšie. Jak toto, čo to je? Slané či sladké? Také málo sladké. Daj mne, ja poviem. Proste, to je jak keksík, normálny keksík, také... Sladko-slané, chrumkavé a to je úplne o ničom. Také, že dobre, keď si akože hladný a chceš to chrumkať, ale... Chutí to presne, ako keď máš také tie tyčinky z jednoty, čo kupujú pre malé deti, tie hrubé, a obalíš to cukrom praškovým. Také. Za tú cenu... Nie! No, pitko. Chuť prírody. Jak to zhrnú tento box? Bolo to také príjemné ako zážitkové jedenie tuto vonku prírode, ale akože dobre, poviem, nechutí všetko, ale čakal som od toho kúsek vácej, mali sme tam dokopy, sme tam mali čo? Krúžky sonikové, džem, ten bol vynikajúci. Čakaj, nemusíte blízko. Ale však si povedal, že budeš šans. Dobrý bol ten hrnček, ten sa mi ľúbi, tento hrnček. Hrnček. Ten hrnček bol dobrý. Hrnček. Medovník bol taký, medovníkový. Najlepšie z toho celého bolo aj tak táto dečka, podľa mňa. Ne? Hm? To si môžem vyťať hriť, keď sa dostanem z tohto celého. Nech, chlapci, napíšte mi do komentára, akú ďalšiu krajinu chcete otestovať. Som vám k dispozícii. Raz spolu prejdeme týmito otvárakmi. Celý svet. Celý svet. Celý svet. Celý svet. Celý svet. Celý svet. Ruské fitko. Ti stojí? Čo? Či ti stojí? Nestojí, prečo? To tak vypadá. Chlapci, ja vám ďakujem za pozretie. Počka, prečo tomu budú sniť? Skol! Aj vdievať, to bude aj druhý už. Boha, som sa o niečo porezal a idem teraz odpadnúť. Mám stále ruku na dlhovo, nie to nekrváca, ale mám hlbokú reznú ranu. Nie, umieram. To čo?